Všetko sa nahráva na JK.net, na môj nový kanál. Toto je súkromný. Ale ty ideš? No ty? Medničky. Na bok. To aspoň vidno, kedy bolo nahraté. No. Tieto sú už predané. Škoda. Po operácii už nebudem môcť dvíhať, takže som to dal preč. Ani teraz nemôžem. Na pamiatku na druhý kanál, no lebo nechcem na súkromnom mať nič také. Vida skáli, no. Skoro, nech se vedí. Frajerov a ty iba takéto vedí. Takže už budem pridávať na ten druhý JK.net. Spravil som aj také video, čo som z Facebooku. Možno ho upravím ešte a dám tam link z nejakého videa, aby ste vedeli hneď ísť na ten kanál. Minulý rok som si spravil aj drevo, všetko. Lepšie, Ľahšie.